Takže čaute, víte vás dneska z tejto hry. Jak sa to hraje? Tak. 8! Epic. Úplne veľa. Ja už tu chápem! 9! Ja som výborný u kostelu. Tak. Nič som mi povedal. Tak. 4, bože. Tu na. Jo. Tak tu na. Ach, bože. Ťažko sa to hľadá. Dosť ťažko sa to ovládať. Čo je veľa ten kľúč? Ok. 7! Neviem koľko šípov. New score, ok. Ideme ďalej. Takže nič. Včera ani dneska nebolo video, takže potom... No dneska ráno nebolo ani včera. Preto dneska je. Teraz som to prestrel. Sila! Oj. Vyššie. Máme sa to myšu a tými VASD. Tak 10! 10! Tak nakoniec než som až taký hrozný. No nič som hrozný, posledný šíp. Plus 10! Oh no. Och bože. Ideme ďalej. Ale to bude dlhšie, bude sa dať dlho uploadovať, ale čo je svojím pre fanúšikov, ktorých mám 0 odberateľov, ale to mi nevadí. A chvíľačky budem mať. Dúfam. 5. Nevidím to, že zatiaľ až tak zle so mnou. Nezaznám, že to vôbec... má to, ok. Tak. A teraz! 5 nie je zlá. Jo, 11! Sorry za ten zvuk, ale to je jedno. 5. Osem. Takhle sa to na chvíľu. Tak. Štyri. Ale by tomu to nepomohlo. OK. No nie. Ja len to, že mi to hlučuje to tichšie. Tak. Ďalej. 7. 8. Ideme jať. 1. 6. Musím vyššie. Tak. 1. Ja na to taktiku mám. Tak. Ale nie mám natáčať Team Fortress 2 v HD. Jaký problém? Tu hru hrajem prvýkrát, takže sorry.
Dívať. Hojko. Aj to zabijem. Neboj sa, určite si zatrénujem, ale úplne iba do stredu. Takedy. No, budem v hrobe, ale to je jedno. Tak. Vieš čo, mám nápad, mám to tu. Sedem je zle. 4 odpoj. Čo sa staví, keď dám tu na... Takto. Jeden. Čo sa staví, keď dám úplne tu na... A vystrelím. Takto sa strom! A zmizol ten šíp. No, ale zbytejte do stredu. Takým stovka do stredu. Chvíľu to zajem a končím. Nie je to až taká dobrá hra na natáčanie. Ďalej, šutíme. 4. Zatiaľ viem, jak sa natáča iba Minecraft v HD. Ostatne neviem. Čo hrám to na super hrách. Aký vás to zaujímalo? 10! Ako mám? Ak tu je? O, jeden bod menej. 5. 9 šupov. Málo. 7. 7. Jestli počuli petardy, tak to bude dneska Silvestej, pretože tu presne na Silvestej 5 hodín večer, a iba si tu už púšťa petardy, bo sa nudí. No a mne to vadí. Možno to je budete počuť na videu. Fakt som si pomohol. 7! Aspoň na čo? 10 som bolo 8, a to je. Nové skóre, koľko? 59! Mám že to môže stať. A chvíľu skončí, bo ja to nudí. 8. A čo sa ešte týka tých videí? Robím som kde spojenie odberateľa. Na neodberateľa by som spravil polhodinový speciál na hľadu z Minecraftu z taký mini polhodinu. Za jedného odberateľa speciál. Tento. Tak to začínajú točiť iba krátke videa, pár minút. Ale pre video natáčujú 15 minútové a bolo už 20. 8. Bolo tesné. Nie. Hoď 4. Nie 4. Nechcem si to tak. To video chcela bolo dlhšie. Včera nebolo žiadne. 5. 8. Dívať.
no to moi kamoši, zrobili z 9 z Endo, hovorím, že divák, 2 plus 2 je divák. 8. Tak som divák. No skoro všetci zda čo? 60? 65. Tak skoro 100, až potom pôjdeme domov. Nie, 90, ale 90 možno najviac. 100? Asi 100, ja neviem, ja to sú. Nie, asi. Úplne veľa. Dívať. Dívať, zase dívať, júpi. Dívať! A dívať! Už 4 divátky. A dívať, to je super. Dívať. O, jeden bod. Už jen trafa iba 9. Aha, no takto. Aspoň myslím. No tak trochu som to zle natiahol. Dívať! Tak si idem. Šesť, teraz si idem. 6. Nula. Něco to? Jak se dívat? Môže to iba kecať, takže čo sa týka tejto, ja to za chvíľu videa, to za chvíľu skončím, bo ja to už nudí. Vy som si taký zahľadovali anténu, no to neviem, jak sa to číta internet. A neviem, mohol by sme si ho zahrať. Fúj, ešte čo také. Posledný šíp. A neviem, čo mám kecať, mám 0 odberateľov, takže mi nikto nič nepíše, čo má natáčať a tak. Ja fakt neviem, ako zaregistrujem, keď budem. Hej, mám také. Ja sa môžu zaregistrujem na hru Robocraft. Videl som nejaké let's playe. Ono z mňa aj baví. Musím sa na to kúkať. Headstone mám. Akože najlepšie s ňom nie som. Ja neviem ani po anglicky veľmi dobre, takže... Možno to uvidíte, ale mám tieto, hej. Mine, to. Technika, čo mi nie je ničo. Ok, takže toto už ukončím, bolo to kratšie video, viem, takže čau.